Príjemný štvrtkový podvečer, milí diváci. Začína sa prvá októbrová relácia Humenskej televízie a ja vás vítam pri jej sledovaní. Do dnešnej sme okrem iných pripravili aj tieto témy. Zisťovali sme, o čom rokovala finančná komisia. Mapovali sme, v ktorých lokalitách nášho mesta začali rekonštrukcie miestnych komunikácií. V Humennom odštartovalo jesenné upratovanie. Cez víkend sme sa pozreli na miestne športoviská. Darilo sa hokejistom i futbalistom. Po skončení relácie budeme odmeňovať v našej súťaži. Zostaňte preto s nami. V uplynulom týždni sme s našou kamerou boli na rokovaniach dvoch komisí mestského zastupiteľstva. Čo bolo predmetom ich stretnutia, sa dozviete v nasledujúcom príspevku. Členovia finančnej komisie rokovali na pôde mestského úradu v útorok 28. septembra. Hlavným rokovaním bolo riešiť stav pohľadávok a záväzkov mesta a príspevkových a rozpočtových organizácií mesta k 31.7. Bola to taká rekapitulačná finančná komisia s tým, že tajomnička informovala o tomto stave a takisto aj zástupcovia mestských organizácií informovali o stave v technických službách, o správe športových a rekreačných zariadení a v mestskom kultúrnom stredisku. Ďalšími z bodov programu boli rozpočtové opatrenia mestských organizácií. Mestské kultúrne stredisko teraz nemalo rozpočtové opatrenie, teda nežiadalo. Správa športových a rekreačných zariadení žiadala na výmenu okien v časti zimného štadióna, pretože pod správu mesta prešla správa veľkej štvorprúdovej cesty na Družstevnej ulici. Technické služby budú mať zvýšené náklady o 60 000 eur, takže takisto predkladajú toto rozpočtové opatrenie. Rovnako členovia komisie na rokovaní zhodnotili aj príjmy a výdavky mesta k 31. júlu tohto roka. Podľa slov predsedníčky Humenská samospráva hospodárila dobre. Oproti predikovanému rozpočtu prevyšovali príjmy mesta o 165 767 eur. Myslím si, že mesto hospodári viac menej vyrovnane. Samozrejme, ešte nám to ovplyvní výber dane do pokladne za odpad, za komunálny odpad, pretože tu sú splátky rozdelené na tri časti a posledné splátky sú k 31.10. V rovnaký deň, teda 28. septembra, zasadali aj členovia komisie výstavby a územného plánovania. Zaoberali sa plánom realizácie nových komunikácií a spevnených plôch a oprav miestnych komunikácií na rok 2022. V rámci tohto bodu je na 14. októbra naplánované aj výjazdové rokovanie v teréne. Členovia komisie rovnaký plán zostavili aj v minulom roku a opravy sú realizované priebežne. V tomto období prebieha rekonštrukcia záchytného parkoviska na Košickej ulici a budovanie chodníka od autobusovej zastávky smerom k záchytnému parkovisku. Upravuje sa aj odstavná plocha pri bytovom dome Třebická 15 na sídlisku 3 a rovnako aj spevnené plochy na ulici Dobrianského. Naplánované sú aj ďalšie opravy a rozšírenie spevnených ploch v našom meste. Predpokladané ukončenie prác je 30. novembra tohto roka. Do pozornosti vám chceme dať informáciu, že očkovanie z ulice, ktoré sa v našom meste konalo počas uplynulých troch víkendov, končí. Prešovský samosprávny kraj ale počas víkendu 16. a 17. októbra opätovne otvorí veľkokapacitné očkovacie centrum v obchodnej akadémii v Humennom, kde sa bude očkovať vakcínou od spoločnosti Pfizer-BioNTech. Je už pekným zvykom, že počas roka sa na pôde Humenskej radnice stretne primátor nášho mesta s jubilujúcimi osobnosťami, ktoré sa pričinili o rozvoj Humenného vo viacerých oblastiach. Stalo sa tak aj v útorok 5. októbra, kedy primátor Miloš Meričko prijal na pôde mestského úradu trojicu jubilantov. Arpáda Čontoša, ktorý je verejnosti známy najmä zo športovej oblasti, raketového a leteckého modelárstva. Lekára Vladimíra Kužmíka a Juraja Levického, okrem iného predstaviteľa židovskej náboženskej obce v Humennom. Tá história modelárčiny v Humennom je veľmi dlhá a zaujímavá.
V posledných rokoch som začal pracovať s krúžkom na Hrnčiarskej ulici. Teraz už štvrtý rok sa nám podarilo vybudovať tzv. Otvorenú dielňu, kde adepti, modelári majú prístup kedykoľvek, čiže tým je zachovaná tá kontinuita a teraz už novým vedúcim krúžku sa stal Kristián Kokuľa. 53. rok pomaličky pracujem ako lekár, keď v poslednom čase už len na minimálny úväzok by som povedal. No a čo sa týka športovej činnosti, tak toto je moje hobby, veľké hobby. Robil som 10 rokov klubového lekára futbalistom. No ale teraz vzhľadom na vek už len sem tam zaskakujem podľa potreby, ak to je ešte potrebné. Vek je len číslo. Zatiaľ, chvála Bohu, to zvládam, aby som sa mohol venovať tým veciam, ktoré ma bavia. A hlavne baví ma história, história mesta, história židovskej komunity, ktorá tu v minulosti žila. Ja sa starám aj o židovský cintorín, ktorý je jeden najväčší na Slovensku. Už aj z úcty k mojim rodičom, ktorí sú tam pochovaní. A otec bol jedna z takých významných osobností mesta. Takýmto prijatím im chcel primátor zablahoželať k životnému jubileu a poďakovať za rozvoj nášho mesta v už spomínaných sférach, o ktorých ešte spoločne neformálne debatovali. Hrabanie lístia, orezanie kríkov, živého plota, po pozbieraní úrody zbavenie sa od umretých rastlín. Aj to sú záhradkárske práce, ktoré zo sebou prináša jeseň. So spomínaným odpadom, ktorý vznikne, sú Humenčanom nápomocní pracovníci technických služieb. Na základe vlastnej iniciatívy poskytujú aj v tomto roku technické služby nášho mesta bezplatný odvoz biologicky rozložiteľného odpadu. Zber sa vykonáva v dvoch skupinách samostatne. Prvú tvoria konáre a drevo. Druhá vlastne skupina, tá je teda vlastne teraz najaktuálnejšia a tam vlastne to je listie, je tam ešte pokosená tráva, poprípade vlastne ostrihané živé ploty alebo povyrezované, ja neviem, černice, maliny a ostatné, ako taký drobný, ako dá sa povedať, odpad. Treba si to umiestniť pred plot, pred nejaký vchod alebo na nejaký zelený pás, ktorý je pred domom. V prípade naozaj sú také ulice, kde to nie je možné, tak ak je to vlastne tesne za plotom, tak zoberieme aj to. Zber spomínaného odpadu začal v tomto týždni. Naplánovaný je do konca októbra. Chceme tak ako aj opätovne vyzvať obyvateľov, aby sa teda nezľakli, že keď prejde traktor a nezoberie vlastne určitú časť, tak vlastne má naložené, dajme tomu konáre, nemôže to miešať s listím a strávou. Hej? Čiže vlastne potom pôjde druhá fáza a sa následne akože zberá to druhé, ako tá druhá časť. Z vyzbieraných konárov a dreva spravia pracovníci technických služieb štiepku, ktorá poslúži na vykurovanie skleníkov v Lackovciach, kde pestujú rozličné druhy zeleniny a kvetov. Vykurujeme už vlastne aj počas zimy, nakoľko vlastne už čas kvetov alebo teda čas zeleniny už potrebuje vlastne v tom januári akože byť vysiatá, tak na to sa potrebuje, aby sme mohli to vlastne fungovať už vlastne od zimy. Harmonogram zberu je zverejnený na webovej stránke technických služieb a tiež vo videotexte našej televízie. V prípade mestských lokalít, ktoré v ňom nie sú uvedené, môžu občania o túto službu požiadať 4 dní vopred, a to telefonicky alebo e-mailom. Technické služby nášho mesta tiež každoročne zabezpečujú sezónne upratovanie v jari a jeseni. V lokalitách nášho mesta sú rozmiestnené veľkoobjemové kontajnery, do ktorých môžu občania vhadzovať určitý druh odpadu. Jesenné upratovanie začalo v našom meste 6. októbra a potrvá do 10. novembra. Zahŕňa čistenie verejných priestranstiev, námestí a parkov, verejných priestranstiev bytových a rodinných domov v spolupráci s užívateľmi bytov a domov, údržbu trávnatých plôch, odstraňovanie čiernych skládok odpadu a nepotrebného materiálu. Do pristavených kontajnerov môžu obyvatelia dávať veľkoobjemový odpad. Napríklad staré nábytky, gauče, kreslá, koberce, linolea, staré sanitárne jednotky či kusy plechov.
Do kontajnerov je prísne zakázané vhadzovať biologicky rozložiteľný odpad, elektroodpad, pneumatiky, drobný stavebný odpad, nebezpečné odpady, plasty, papier, sklo, obaly z kovu a tetrapaky. Kontajnery sú prístupné všetkým občanom mesta Humenné. Ich rozmiestnenie vám ponúkame v obrazovom prehľade. Pri tematike odpadu a upratovania ešte chvíľu zostaneme. V jari začala v našom meste výzva Každé vrece sa ráta, vďaka ktorej sa podarilo vyčistiť viacero humenských lokalít a sídlisk. Na výzvu ale nadviazali ďalšie aktivity. Jarné upratovanie skončilo v meste Humenné v apríli a nechceli sme byť nečinní ani v ďalšej časti kalendárneho roka, preto sme vlastne vymysleli ekosoboty. Napokon sa tie ekosoboty konali dve. Jedna bola koncom mája, konkrétne to bolo na križovatke ulic Košická a Jasenovská. A potom cez prázdniny, aj keď bol zámer vykonať takúto ekosobotu, napokon z toho zišlo, pretože predsa len tie prázdniny sú o oddychu a o nejakom sústredení obyvateľstva je také slabšie. Takže narad prišiel až október. Prívlastok Eko niesla v našom meste prvá októbrová sobota. V rámci nej vyčistili malí i veľkí dobrovoľníci okolie poľnej cesty pri ulici SMP smerom na Podskalku. Tiež sme tam vyhliadli tri čierne skládky, ktoré sme vlastne s pomocou 12 ekohrdinov upratali a vlastne aj tiež spomenúť musím technické služby mesta Humenné, ktoré boli súčinné a tiež pomohli vlastne túto aktivitu uviesť do zdarného konca. V spomínanej lokalite dominoval malý odpad v podobe plechoviek, plastových i sklenených fliaš, no našiel sa aj očosi väčší, televízor, žalúzie či madrac. Do vedna sa podarilo vyzbierať 14 vriec odpadu. Takzvané ekosoboty sú pre tento rok ukončené. Vychádzame z toho, že aj keď ešte aktuálne je babie leto, je príjemné počasie, ale každým ďalším dňom alebo týždňom to už bude horšie a horšie a predsa len zbierať odpad v mokrej tráve alebo pod mokrými listami stromov nie je jednoduché a ľahké, takže preto už si to necháme až na rok 2022. O začatí nových aktivít vás budeme iste informovať aj v našej televízii. Tá výzva Každé vrece sa ráta bude pokračovať a možno ešte vymyslíme niečo nové, takže mesto Humenné chce byť ekologickým, čistým, tak budeme obyvateľov informovať. Spolu takmer 200 žiakov základnej školy Vergovských hrdinov sa v utorok 5. a v stredu 6. októbra oboznámilo s témou šikany a kyberšikany. V priestoroch školy sa totiž konala preventívna aktivita v rámci národného projektu s názvom Podpora ochrany detí pred násilím. Každá škola sa snaží o to, aby šikanovanie medzi žiakmi nevzniklo. No aj napriek snahe odborných zamestnancov školy šikanovanie na školách sa objavuje. Kvalita prostredia a školy sa ukáže práve pri riešení rovesnického násilia. V prvom rade sú to žiaci, ktorí môžu šikanu hneď na začiatku zastaviť. Šikanovanie je vždy zasadené do nejakého kontextu. Agresor, ktorý má chuť šikanovať, pokiaľ je v zdravom prostredí, kde sú funkčné vzťahy, so šikanovaním nemá šancu. Práve prostredníctvom preventívnej aktivity sa odborníci snažia priblížiť žiakom, ako predchádzať šikane, čo všetko môže kolektív spraviť v daných situáciách, ale hlavne to, kedy a na koho sa môže obeť obrátiť. Hlavne teraz v tejto dobe sociálnych sietí je to nevyhnutné, pretože ak sa niečo aj vyskytne v prípade ohrozenia našich žiakov, deti majú snahu to nejako zakryť a nevedia sa s tým zdôveriť. Preto práve takéto aktivity sú dôležité, aby sme im vedeli poskytnúť, ako majú zareagovať, aby mali pocit, že v týchto veciach šikany, kyberšikany neostávajú sami. Základné informácie o šikane podala žiakom psychologička Monika Turcovská, čo je v prípade rizikového správania a šikany priestupok a čo trestný čin, vysvetlila deťom Anna Čopáková, preventistka z okresného riaditeľstva policajného zboru v Humennom. A tému násilia im tiež priblížila sociálna kurátorka Ľubov Sakalová. Aké psychologické javy je možné u obetí šikany spozorovať?
také osamotenie toho žiaka. Tento žiak sa vlastne častokrát nedokáže začleniť do kolektívu. Na prvý pohľad môže pôsobiť až tak smutne alebo dokonca depresívne. Môže prežívať strach, ktorý mu naozaj bráni v tom, aby nadviazal nejaký kontakt, aby o tom niekomu povedal. V takýchto prípadoch je pomoc dostupná online formou. Napríklad Národná linka na pomoc deťom ohrození viac ako NIK, ale aj iné linky, ktoré sú pre deti nenahraditeľnou pomocou. Koncom septembra sa žiaci zo základnej školy Kudlovská zúčastnili virtuálnej mobility v rámci projektu Erasmus+. Spolu so školami z Turecka, Španielska a Holandska navštívili online formou hosťujúcu školu z Talianska. Ešte v apríli v roku 2019 sa spomínané krajiny stretli na mobilite v našom meste v základnej škole Kudlovská. Humenskí žiaci tiež navštívili školy v Turecku, Španielsku a Holandsku. Súčasná situácia ale tentokrát nedovolila osobné stretnutie so zahraničnými kamarátmi a ukončenie projektu priamo v hosťujúcej škole v Taliansku. Žiaci z participujúcich krajín teda vycestovali do Sicílie virtuálne. Týždenná virtuálna mobilita sa niesla v environmentálnej téme Buď rozumný a chráň prírodu. Žiaci sa venovali aktivitám, ktoré boli zamerané na ochranu životného prostredia. Diskutovali o odpadových materiáloch a ich recyklácii. Vyskúšali si výrobu dezinfekčného mydla. Taktiež tvorili obrazy, ktoré prezentovali v posledný deň virtuálnej mobility. I keď sa konala v takejto forme, žiaci mali možnosť dokonaliť sa v anglickom jazyku, čo je jedným z hlavných cieľov projektu Erasmus+. V rámci cyklu Svoj príbeh rozpráva sa vo Vyhorlackej knižnici v Humennom predstavila slovenská autorka Michaela Ela Hajduková. Viac o jej tvorbe sa dozviete v nasledujúcom príspevku. Beseda so spomínanou autorkou sa uskutočnila vo štvrtok 30. septembra. Rodáčka z Gelnice vo svojej tvorbe preplieta históriu s prítomnosťou. Zisťovali sme, čo ju pri písaní príbehov inšpiruje. Všetko možné, niekedy sú to úplne nepodstatné veci. V jednej knihe ma inšpiroval dom v Košiciach, je strašne pekný, strašne sa mi páčil, chodila som často okolo neho a rozmýšľala som, že tam niekoho ubytujem. Inokedy to môže byť šperk, pieseň, hudba ma veľmi inšpiruje, čiže často sú to také na pohľad nepodstatné veci. Písaniu sa začala venovať počas vysokej školy. Prvý román vydala v roku 2015 a odvtedy sa jej podarilo napísať a vydať ešte ďalších 14 kníh. Pre začínajúcich autorov má aj odkaz. V prvom rade, aby si verili, pretože už vieme, že je mnoho kníh, ktoré sme nemuseli mať, keby to autori vzdali, napríklad Annu zo Zeleného domu alebo Harryho Pottera, pretože to vydavatelia odmietali. Čiže v prvom rade nevzdávať sa a v druhom rade by som určite radila dobre ovládať svoju reč, dobre ovládať gramatiku a štylistiku a nechať si poradiť. Pretože keby som si ja na začiatku nenechala poradiť, tak nie som tam, kde som. Naozaj treba trošku nejakej tej pokory a treba si priznať, kde mám medzery a čo mi nejde. Pandémia a s ňou súvisiace opatrenia neumožňovali istý čas priamy kontakt autora s čitateľmi, čo je podľa autorky veľmi dôležité. Ja mám tieto stretnutia veľmi rada, pretože autor to je vlastne taký, ako keby taký osamelý človek, lebo píše a ja nevidím nikoho, kto to reálne číta. A keď prídu tí ľudia na besedu, tak je to taká živá diskusia potom. A ja som veľmi rada, že prídu a že sa s nimi môžem rozprávať o tých svojich knihách. A máme tu ešte pozvánku od Vyhorlackej knižnice na podujatie s názvom Čítam, počúvaj. Projekt je koncipovaný ako týždeň autorského čítania a realizovaný v rámci programu Prešovského samosprávneho kraja Kultúra nás spája. Knižnica spojí 5 organizácií v zriadovateľskej pôsobnosti kraja a zrealizuje 5 autorských besied a čítačiek s 5 spisovateľmi na 5 rôznych miestach v Humennom. Nasledujú športové informácie. Začneme humenskými hokejistami, ktorí na domácom ľade hostili tým Vlci Žilina. Humenskému týmu HC19 sa v piatok 1. októbra na domácom ľade darilo. Prvý gol súperom uštedril útočník Dominik Borov už v 12. minúte zápasu. V druhej tretine zvládli domáce Levy 2 oslabenia a v jej závere bol stav nezmenený 1-0. Tretia tretina patrila Žilinčanom. 3 minúty pred koncom vyrovnal žilinský útočník Simon Petráš skóre na 1-1.
Humenčanov však táto remíza motivovala k lepším výkonom a po predĺžení v samostatných nájazdoch opäť skóroval útočník Dominik Borov, ktorý premenil stav na 2-1 pre domácich. Zápas v 6. kole Humenské Levy odohrali proti súperom TSS Group Spartak Dubnica, Dubnici nad Váhom s výsledkom 3-4. Humenský tím dosiahol v tomto ligovom ročníku už 6. víťazstvo a zaslúžil si tak prvé miesto v tabuľke. Zápasy 7. a 8. kola odohrajú naši hokejisti vonku. V piatok 8. októbra v Bratislave proti týmu Modré krídla Slovan. V stredu 13. októbra sa popasujú so súpermi z HC Topoľčany. Tenisové dvorce patrili v uplynulom týždni medzinárodnému turnaju pod hlavičkou Tennis Europe Junior Tour s názvom Alibaba Open. Viac o priebehu a výsledkoch súťaže kategórie U16 sa dozviete v nasledujúcich minútach. Spomínaný turnaj sa uskutočnil v tomto roku už po tretíkrát. Tenisový areál hostil od pondelka 27. septembra do nedele 3. októbra spolu 78 tenistov z viacerých krajín Európy i Ázie v kategórii U16. Turnaja sa zúčastnil aj Humenčan Dávid Keller, ktorý podľahol súperovi z Číny. Humenčanke Karin Feriakovej sa v dvojhre nedarilo a podľahla súperke z Čiech. Viac šťastia však mala v štvorhre, kde spolu so Slovenkou Dominikou Pirohovou zdolali súperky zo Slovenska i Čiech. Hello, my name is Dominika Pirohová. My sme nádejné tenisové talenty. Pred bránami finále však súperkám nestačili a podľahli im 6-3, 7-6 na sety. Finále dvojhry patrilo tenistom z Maďarska, kde nakoniec zvíťazil 6-1, 6-3 na sety Barnabáš Sift. V štvorhre bodovali Slováci Oliver Kečkeš a Jakub Medved, ktorí porazili hráčov z Maďarska. Dvojhra dievčat patrila Ukrajinkám, kde Anastázia Firman zdolala Anastáziu Kolajadu v predčasne ukončenom zápase 0-6, 6-2 a 2-1 po skreči Anastázii Kolajadu. V štvorhre uspela slovensko-česká dvojica Mariana Valová a Denisa Žoldáková, ktorá zdolala Slovenky 6-2 a 7-6 na sety. Darilo sa aj humenským atlétom. Koncom septembra sa zverenci trénera Mareka Lučku zúčastnili majstrovstiev Slovenskej republiky v Trnave v kategórii žiaci a muži do 22 rokov. Ondrej Vrábel si vybojoval prvenstvo v prekážkovom behu na 300 metrov a v skoku do diaľky. Druhé miesto mu patrilo v behu na 60 metrov. Druhým úspešným humenským atlétom bol Patrik Megela, ktorý v trojskoku doletel na 14,6 metra a vybojoval si tak striebornú medailu. V sobotu 2. októbra sa na humenskom futbalovom štadióne odohral majstrovský druholigový zápas 11. kola jesenej časti. Domáci FK Humenné hostil klub Eška Slovan Bratislava B. Slovanisti v modrých dresoch po 4 zápasoch vonku nestrelili ani gól, dokonca nezískali ani bod za bezgólovú remízu. V Humennom zrejme stavili všetko na jednu kartu a začali ofenzívne. V 6. minúte boli v dobrej šanci na hranici malého vápna, ale našťastie pre domácich Adam Matoš zahral rukou. Ani dve štandardky v 8. a 10. minúte hostia nevyužili. Hlavne pri druhej sa peknou robinzonádou blísol domáci golman Slávik, keď loptu vyrazil na roh. Povestné nedáš, dostaneš sa potvrdilo v 20. minúte. Po rozohraní rohového kopu, keď sa v 16. hostí najlepšie zorientoval Cyril Vasil, odrazenú loptu usmernil hlavou nekompromisne do brány a poslal domácich do vedenia 1-0. Do konca polčasu ani v druhej časti hry už gól nepadol a FK Humenné tesne 1-0 porazil SK Slovan Bratislava B a na domácom trávniku ešte neokúsil trpkosť prehry ani remízy. FK Humenné je v tabuľke na 3. mieste s rozdielom 3 bodov na prvú Banskú Bystricu, ale má zápas k dobru. Darilo sa aj futbalistom dorastencom kategórie U17 a U19. Na domácom trávniku zdolali starší dorastenci FK Humenné tým Lokomotíva Košice 3-0. Mladší porazili rovnakého súpera 5-0. V závere informácií zo športu je tu ešte pozvánka na futbalový zápas, ktorý sa uskutoční už túto sobotu 9. októbra na Humenskom štadióne.
So začiatkom o 15. hodine privíta FK Humenné celok z dna tabuľky Emeška Námestovo a v stredu 13. si zahrá dohrávku 10. kola v Bardejove. Milí diváci, dostali sme sa do záveru dnešnej relácie. Veríme, že vás témy zaujali a že sa pre reláciu Humenskej televízie rozhodnete aj o týždeň. Úplne sa s vami ale nelúčim. Po reklame nasleduje naša pravidelná súťaž.